Minulú sobotu sa na futbalovom štadióne zišlo veľké množstvo ľudí. Tých prilákal prvý zápas novej sezóny a výborný sprievodný program. Vítajte pri športe. Nová sezóna futbalistov MFK Rožňava sa tento rok začala naozaj veľkolepo. Brány štadióna sa otvorili už o 13. hodine, kedy bol pripravený detský program v podobe rôznych atrakcií, kolotočov, ale aj cukrovej vaty. Rozmýšľal som, že ten futbal vlastne nebude len o zápase, ale bude o rodine, hej? V západných krajinách to vlastne funguje, sú tam všelijaké pre rodiny pripravené také súťaže, sú tam detské atrakcie. Takže od 13.00 boli tu nafúkovačky, boli tu koloteče a rozdávala sa cukrová vata, čo bude taktiež pokračovať každý zápas. O 16. hodine prišlo na rad slávnostné otvorenie sezóny, kde hneď na úvod zaspieval novú hymnu klubu všetkým dobre známy rožňavský spevák Štefan Hunža. Nasledovala bubnová show, s ktorou sa predstavili žiaci základnej umeleckej školy, no a našich futbalistov na ihrisko vyprevadili hráči prípravky. Podobný program pre rodiny s deťmi, a to nie len pred zápasom, plánuje klub pripravovať celú sezónu. A po zápase vlastne chceme taktiež, aby ľudia neodchádzali, aby zostali, aby sa porozprávali o svojich pocitoch, tak aby si vypočuli takú hudbu, pokojne aby si sadli, porozprávali a popri dobrej melódii, kde na 28. sme pozvali duo pána Hunžu a pána Breznina. Úvodný zápas sezóny začal pre obidve mužstva viac menej opatrne, no už v 16. minúte hry prišla po dlhej lopte cez polovicu ihriska až pred pokutové územie súpera vynikajúca šanca, ktorú half-volejom zakončil Filip Kováč. Brankár sa síce ešte po lopte natiahol, no nedokázal zabrániť gólovej príležitosti a tak Rožňava išla do vedenia. Na konci druhého polčasu sa po peknej akcii podarilo v pokutovom území dostať k lopte Jaroslavovi Figúrovi, ktorý strelil gól do šatne súpera a zvýšil skore zápasu na 2-0. Hostia sa v druhom polčase nedokázali vrátiť do zápasu, čo sa im vypomstilo v 74. minúte, keď nepostrážili v 16. našich útočníkov, ktorým sa podarilo opäť zvýšiť náskok. Konečné skóre zápasu 3-0. Úvodný zápas nového ročníka tak našim futbalistom vyšiel a veríme, že nás čaká ďalšia úspešná sezóna. Zápas môžem hodnotiť pozitívne. Mladí ukázali, čo som ich naučil a samozrejme aj vďaka trénerom. Za 12 rokov som ich nasmeroval presne k tej bojovnosti, priebojnosti, dvochvíľnosti. Všetky tieto pozitívne veci majú chlapci v sebe. Vedia hrať futbal, ukázali, že 18-19 roční vedia strašne veľmi dobre hrať futbal a mnohokrát, ak sa pozrú na nich, tak ich podceňujú, že to sú dorastenci. Ale to nie sú, áno, sú v dorasteneckom veku, ale tá energia, každý týždeň 5 tréningov, pochodili sme celú Európu, presne to ukazuje, že tá práca sa oplatí. Chlapci boli priebojní, dali 3 góly, samozrejme nám chýbajú ešte niektoré posty, bolo také krátke prestupové obdobie. Niekoľko hráčov z tímu počas letného prestupového obdobia odišlo, no klubu sa podarilo získať aj kvalitné posily. Čo sa týka hráčov, tak odišli hráč Madaras, Varga a Hajduk a nahradili sme ich s Domikom, so synom a s Gecelovským. Samozrejme, ešte nás posilnil aj Filip Sabo, priebehu pol roka. Teraz ešte chceme zaťahnuť do hry nášho starého hráča, ale o to vážnejšieho, Vitaliho Babika, ktorého vlastne naši fanúšikovia poznajú, že aj vo svojom zrelom veku vie ukázať chlapcom, ako sa bojuje. Čakáme ešte na ďalšie posily zo zahraničia, z Ukrajiny, takže by mali byť ešte nás posilniť minimálne dvaja hráči. A už potom na jeseň budeme sháňať ďalších hráčov, lebo potrebujeme, chceme ísť vyššie, chceme postúpiť, takže potrebujeme mať silnú 15-ku. Túto sezónu sa teda môžeme tešiť na naozaj atraktívny futbal, pretože klub má naozaj veľké ambície. Do 4 rokov chceme postúpiť do 3. ligy, to je naša vízia. Ja urobím všetko, čo je v mojich silách. Samozrejme sú za mnou partneri, priatelia, kamaráti a si myslím, že to spoločne takto vieme dokázať, aby sme sa dostali na futbalovú mapu Slovenska. Toto bolo z dnešného športu všetko. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.